Dobrý deň, volám sa Marek Plavec a dnes vám predstavím unikátny 2+KK apartmán s vlastným krbom vo vyhľadávanej oblasti Bystra, časť Tále. Apartmán je len 2 km od lyžiarskeho strediska Tále s bohatými možnosťami na lyžovanie a bežkovanie. Golfisti ocenia 27-jamkové golfové ihrisko s detskou golfovou akadémiou. V blízkosti sa tiež nachádzajú kvalitné wellness centra a hotelové komplexy s bohatou ponukou relaxačných služieb. Samotný apartmán je kompletne zariadený s kvalitným nábytkom z masívneho dreva, vďaka čomu vás po prekročení prahu bytu doslova pohltí pocit príjemného tepla domova. Má elektrické kúrenie, ktoré môžete ľahko regulovať aj na diaľku, čo znamená, že si viete aj z premrznutého svahu zabezpečiť útulné teplo. Jednou z výnimočných klenotov tohto apartmánu je prítomnosť krbu, čo je v tejto lokalite skutočnou raritou. Krb v apartmáne vytvára neopakovateľnú atmosféru a pridáva na už tak vysokom štandarde bytu. K dispozícii je plne vybavená kuchyňa, kúpeľňa s veľkým sprchovým kútom a útulná spálňa so strešným oknom. Okrem toho k apartmánu patrí aj vonkajšie parkovacie miesto a kopka na chodbe. Viac informácií nájdete na stránke marekplavec.sk/Tále apartmán. Moje číslo je 0919 356 918 a teším sa na vás na obliadke.